Na začiatku to bolo jazero s oranžovým povlakom a na konci to bola krásna modrá voda. Leopoldov rušňové depo, balík sanácií, myslím 14 rušňových depách. Všetky tie ostatné depa, teda prevažná väčšina, bolo znečistené tou samotnou prevádzkou, že teda majú tam 3 nadzemné nádrže na pohonné hmoty, majú tam oleáreň, preto tam bola podzemná nádrž na pohonné hmoty. A tým, jak sa to akože používalo, tak v rámci vtedajších technologických možností dochádzalo k únikom nafty, aj olejov. Druhá vec je taká, že vám povedia tí nejakí pamätníci, neviem, nakoľko samozrejme to je pravda, že je tam veľká budova depa s 5 kolajami a jak teda rušne išli do depa, tak sa vraj vypúšťali tie oleje rovno na zem pred tou budovou depa. Prvým takým úvodným krokom bola tá predsanačná analýza rizika, teda prieskum s aktualizovanou analýzou rizika a tam sme zistili, že najväčšie znečistenie je v okolí Točne. To je to miesto, kde sa otáčajú rušne, aby išli na tú konkrétnu koľaj. Na základe toho predsanačného prieskumu teda sme zistili, že môžeme pokračovať v podstate v takom štýle sanácií, jak to bolo navrhnuté. To znamená očerpávať vodu, očerpávať ropné látky a dosť veľká vec bolo teda likvidácia jednak oleárne, jednak tej Točne, urobenie takého veľkého výkopu a potom odstránenie znečistenej zeminy, čerpávania ropných látok, tej voľnej fázy ropných látok z hladiny v tom jazierku, ktoré bude vytvorené výkopom. Čo sa týka samotného charakteru znečistenia, tak v okolí oleárne to bol olej, v okolí tých nadzemných nádrží na pohonné hmoty to bola nafta. Keď sme začali čerpať vodu, tak rovno nám tá nafta, respektíve degradovaná nafta, natekala do vrtov a bolo to jednoduché očerpávať. Aj ten priestorové rozšírenie znečistenia bolo také jednoduché, v podstate bol to jeden akýby kontaminačný mrák, v ktorom sme mali my 5 vrtov, ale sme čerpali vodu, vytvárali tú hydraulickú depresiu a následne sme čerpali naftu vo relatívne veľkých objemoch, najmä z jedného vrtu to bolo asi 2 kubíky a už teda presne nepamätám, dokopy sa tam myslím odčerpali 4 m kubické nafty. Bola to taktiež stará nafta bez fame, bez metyl esteru repky olejnej, takže im to unikalo kedysi v minulosti. Na začiatku to bolo jazero s oranžovým povlakom a na konci to bola krásna modrá voda. Keď sme tú voľnú fázu už čerpali, tak sme to potom ešte dočisťovali bioremediáciou, teda kolegyňa namnožila baktérie z lokality, ktoré tam sa prirodzene vyskytovali, ktoré sa adaptovali na to, že mali to znečistenie ako zdroj energie, tak boli namnožené v labáku na prírodovedeckej fakulte. Potom sme to priamo na lokalite ešte nariedili do IBC kontajnerov, sme to ešte nechali sa úplne namnožiť asi jeden deň alebo 2, to už neviem presne, a potom sme to aplikovali do vrtov. Že to malo slúžiť na to, aby keď už sa voľná fáza odstráni, lebo keby sme ju dali tie baktérie ešte počas prítomnosti voľnej fázy, tak tá by tie baktérie proste vyzabíjala, oni by to neprežili v čistom oleji, ale už keď tam je to zvýškové znečistenie, tak tie baktérie proste sú schopné to dočistiť do nejakého takého štádia lepšieho. Po sanácii sme tam robili štvrťročný monitoring 1,5 roka a tie koncentrácie znečistenia boli naozaj nízke, takže tá sanácia dopadla v tom väčšom priestore v okolí Točne veľmi dobre.